veľká, vidia ten pekný, no, vidia ten čas výsledný, keď som sa na ne pozrel aj ja. Onak musím upozorniť na tú strojničku, tá úžasným spôsobom pridáva plyn, vždycky len palčekom, naozaj len jedným prstom na tej silnej mašinke. Má to v prstoch. Áno, podlužaní muži na červenú základňu športoví, za nimi Solčany, muži šport a potom Rybany, neviem či veteráni alebo muži športoví, to je jedno. Oni si strihnú celý ten tým, teda